Dnes by som vám chcela povedať pár slov k výberu produktov a k nášmu poradenstvu. Prečo je poradenstvo dôležité? Na našom e-shope máte širokú ponuku produktov a preto je veľmi dôležité vybrať si ten produkt alebo tú kúru, ktorá je pre vás skutočne vhodná. Každý organizmus má iné potreby a aj jemná, cielená podpora dokáže priniesť výrazný účinok. Ak chcete rýchlo a správne vybrať z našej širokej ponuky, riadte sa tým, čo vás momentálne trápi a čo chcete riešiť, čo chcete podporiť. Správne zvolená kúra má zmysel vtedy, keď je zameraná na príčinu zdravotných problémov a nie na príznaky alebo následok. Ak si nie ste istí výberom, radi vám poradíme. Na e-shope na hornej lište nájdete poradňu pre rýchly výber produktov, na ktorú kliknete a hneď píšete svoj problém. My vám obratom odporúčime vhodné produkty a spoločne nájdeme riešenie, ktoré bude pre vás zrozumiteľné, účinné a šetrné. Ďakujeme, že dôverujete nám a prírodnej ceste k zdraviu. Tešíme sa na vaše objednávky.